antivasky To je vasky z Londýna. Mal by som taký jeden odkaz pre ľudka vaského, že ja mám dom v mokrej lúke na moje meno. Teda vasky z Londýna má dom v mokrej lúke tej kúsovou robúcej a tí, ktorí sa zaujímate o politiku, tak určite viete, že Monika beniová je z mokrej hľúky. A teda v tej dedine ja mám dom. Tak by som navrhol, aby niekedy v budúcnosti bolo... Bola... Slovenský Hyde Park v mokrej lúke. To by bola taká výzva pre Rúda Ja mám dom v mokrej lúke. Teda slovenský, teda londýnsky Váskej žije v mokrej lúke. tie kúsok od Rebúcej. A teda by to mohol byť dobrý nápad urobiť a, slovenský Hyde Park mokrej v mokrej lúke. Keďže Monika Beňová je vrta z mokrej lúky. Ty vole. Len tak ma to napadlo, tak som to proste musel urobiť o tom video. ha. Mohlo by to byť zaujímavé. Podľa, môj, podľa môjho názoru. Nechám to iba na uvážení Ruda A uvidíme, čo z toho bude. Majte sa krásne a uvidíme sa pri nasledujúcom videu.